presne tieto výdobytky však evidentne Robertovi Ficovi tak prekážajú. Závaní neslobody nás opäť vyhnali na námestia. Študentstvo sa opäť raz musí stať motorom zmien, tak ako v 89. Prišiel ten pravý čas na to, aby sme heslá, ktoré sme minulý rok písali v pochodníkoch kriedami, začali aj žiť. Ich zmysel vieme naplniť len vtedy, keď budeme ako študentstvo odhodlane komunikovať naše potreby a požiadavky navonok. Drahí rodičia, starí rodičia a učitelia, ďakujeme vám za demokraciu. Chceme vás uistiť, že si uvedomujeme jej hodnotu a nedopustíme, aby sme o ňu prišli. A drahí spolužiaci, zabudli sme na to, ako sa naši vládni predstavitelia správali ku študentstvu v Poprade, Simonovi Omeníkovi a iným študentom a študentkám. Pamätáme si to. Sme zvyknutí na to, že nie sme pustení k slovu. Sme zvyknutí na to, že váha našich názorov a skúseností je spochybnená. My však nikdy nebudeme ticho. Buďte na pozore, dámy a páni v Národnej rade, lebo my sledujeme každý váš strategický krok a každú vašu chybu a sme pripravení sa z nich poučiť a robiť veci inak.